do kostola. A iba v nedelu, kápo. Chcete výhodnú prácu za 2000 mesačne? Máte vysokoškolské vzdelanie. Áno, tak choďte do piče, lebo my hľadáme murára. No vypínajte to do piče, ideme hrať hru pre chlapov a nehde detské pičoviny, čo hráte. CSK, kokodiny. Hra pre chlapov je golf, ty kokot. Silver 1 Talks. No, tu si tam naj. To dáš. Poď. Bojím sa normálne, ty kokot. Čo ti jebe? Na 2 boys, na 2. Ty skurvenec. Podívej se na to. Balíček pro Ramonu Diamondovou a jejího psa Ruby. Z Groomingdales. Skurvený zlodej. Pošťák je přinesl dneska. Není náš. Jasné, zrazu. V pořádku. Neviem, jak mu mám zobrať, keď som vedľa neho, vieš? Skurvený Jager prijebaný, či toto bolo za kokota aj retardovaného. Kto to bol, ty kokot? Čechuň, ty kokot. Chlapci, vy ste tak šťastný, podľa ktorý ty kokot v živote. Ten bazén by se perfektně hodil pro Cliffordovu narozeninovou Jak nám rýchlo klikol, ani tá... Zajímalo by mne, zda nám Blackmanovi dovolí jej použít. Možná, ale o tom nemůžeme teď vůbec přemýšlet. Jsme příliš hladoví. A co pak chcete? Nevím přesně, chci něco studeného. Dobrý hlas má na to, že má 70 000 rokov. Studeného a růžového. Studeného a růžového na špejli. Čo? Dobre, no. A to čo, ako chce? Rúžové, studené, na špejdli? Vypraví nám to tom piča Mája, malá pedofilná nymfomanka. Grindr! Čau ty kokot. Ty čo robíš? To si jebe alebo čo? Do piče. Kokot, daj mi to a chod do piče. OK. Nové tričko trvalo mi to 2,5 hodiny. Gaš. Vrana, bro. Dosť dobre, kápo, dosť dobre, no. To asi nie, ale no. Asi ho nepoužijeme, kápo. Dobre, čo je teraz? Tento ma ani raz nezabije, tak si to videl, ty kokot ma zabil čas. Som nadejený, talentovaný grafik, chcel by som sa podeliť o moju prácu. Dúfam, že sa ti bude páčiť nový dizajn trička, dal som si fakt záležať. Čo ti jebe? To je dosť akože... To ti muselo zožrať normálne, že deň celý. To neplatilo. Čo ti jebe? Ty kokot, ty nevieš jazdiť na bicykli? Počkaj tu. A ty si jeboj. To jak? Môže byť. Môžeš. Tak ako? Tak si kokot?